Čaute ľudia, ja som Ivka a vítam vás pri novom videu. Dneska to budú domáce lomeno praktické trickshoty. Takže ideme na to. Fun fact, že ja budem mať asi modrinu z toho, jak som silno do toho narazil. Teraz sa ma budete pýtať, ale Bufka, čo mám robiť, keď som dohral karty? Jednoducho. Šuflík, mobil, netreba mobil a karty. Otvorenie šuflík, karty a zadkové zatvorenie. Čo by som si mohol napísať? Aha, už viem. Nie je to pekné. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, zvonček a my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute!